Príjemný sobotný podvečer želáme všetkým fanúšikom slovenského futbalu. Do brany sa postaví číslom 31 Lukáš Hrošo, hranený Baezom. Dopredu ide Lešo, Bernardina, toto je dobrá palebná pozícia, ale absolútne nevydarená strela v podaní Jakuba Sedláčka. Prej streleckej pozícii bol teraz Andrej Fábri. Mal veľa času na strelu, nakoniec prestrelil bránu Martina Kuciaka. Z pravej strany budeme teraz sledovať. Nakoniec pekná lopta, ktorá našla hlavu Iliu Tereščenka. Na druhej strane môže rýchlo zautočiť aj Nitra Fábri. Kotrík našiel Vestenického a ten bol v dobrej príležitosti, ale to zakončenie mohlo byť trošku prúčie. Je tam veľa hráčov, ktorí môžu zakončiť. Koňa to zobral na seba, snažil sa poslať loptu do pravého horného rohu Kuciakovej brány. Koniec ale prestrelil. Nitrík, Rížanci teraz naozaj nedal pozor. Využiť to môžu Podbrezovčania, Bernardina je na dostrel, pomohol mu aj Matúš Štúrňa, ale opäť v tej finálnej fáze, v rozhodujúcej fáze strely, mu to veľmi nevyšlo. Na strane sa môžu presadiť Nitrania, dobrá príležitosť, Vestenický ide do 100% golovej príležitosti, ale Vestenický míňa. Najväčšia príležitosť zápasu bola v moci Vestenického. Hladka bola nepresná, našťastie pre ňo, ale opäť stále Podbrezová v útoku. Dobrá šanca, na ktorej konci bol Bernardina. Príliš veľkého úla, ale teraz strieľal holandský záložník. Pozrime sa na to ešte raz, takto si pekne narazil so svojím spoluhráčom a prudkú strelou vyslal na Lukáša Hroša. A zapätí z rohového kruhu, tam najvyššie vyskočil, tuším to bol Đorđević, opäť výborná príležitosť v podaní Podbrezovej. Poslednú 10 minútovku si oba týmy nechali najväčšie šance. Viazanko teraz dobre preniká, obrovská príležitosť, ale je to gól! 1-0 vyhráva Podbrezová. 4 minúty pred koncom riadneho hracieho času sa presadili hráči v bielých dresoch a otvárajú skóre dnešného duelu. Výbornú robotu tam odvedol Viazanko, ktorý takto poslal loptu a spýtovať svedomie si môže aj Martin Macho, ktorý laxne zahodil túto šancu. Vidíme, že Podbrezovčania sa tešia tomu, že pravdepodobne strelili rozhodujúci gól dnešného duelu. Krásnym strelcom je s číslom 10 Stiepo Nire. Bol jediný gól dnešného duelu. My sa s týmto konštatovaním s vami lúčime. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme pekný zvyšok večera.